Moja cesta do Pery začala 3 roky pred ukončením štúdia na stavebnej fakulte v Bratislave. Počas posledných 3 rokov štúdia som sa venoval rôznym študentským odborným činnostiam, ktoré boli práve zamerané na debnenie a na využívanie softvéru pre návrh debnenia. Takisto moja diplomová práca sa týkala debnenia, kde som hodnotil rôzne systémy. A extrémnou náhodou som si aj na štátniciach vytiahol otázku, ktorá bola o debnení. Takže väčšie znamenie o mojom ďalšom smerovaní som ani nemohol dostať. Takže keď som ukončil stavebnú fakultu, tak som sa vo firme Pery zamestnal ako prvý technik v roku 1997, kedy firma vznikala a úspešne sa začínala rozvíjať. Postupom času sme prijímali nových a nových kolegov na technické oddelenie a v roku 2001 som sa stal vedúcim technického oddelenia. V súčasnosti na technickom oddelení máme 15 skvelých projektantiek a projektantov, ktorí túto prácu vykonávajú so srdcom, baví ich to a robia to s nadšením. A ja som hrdý na všetkých mojich kolegov, s ktorými dennodenne spolupracujem. Som veľmi rád, že môžem pracovať vo firme Pery, ktorá má rodinné založenie, vládne tu priateľský duch a všetky hodnoty firemné sú takisto aj hodnotami všetkých našich zamestnancov.